What's up, moje jméno je Simon Šinka a jsem tanečník, choreograf a movement director. Vítám tě u nové epizody našeho pořadu, ve kterém ti ukážeme, jak začít podnikat v umělecké sféře a hlavně to, že odvážit se jít vlastní cestou je priceless. Co vnímáš jako svůj priceless moment v kariéře? Tých priceless momentov je extrémne veľa, na ktoré by som si mohol spomenúť od začiatku vlastne až do teraz. Ale ja sa vždy vrátim na začiatok, mám pocit. A je extrémne pre mňa dôležité to, že ja vlastne som našiel ten tanec, alebo ten tanec našiel mňa, už neviem ako to bolo, ale že máme tu connection medzi sebou a že vďaka tomu tancu môžem robiť to, čo robím a môžem byť takým človekom, akým som. Ja a tanec sme sa našli a ťaháme to spolu až do konca života. Je nějaká choreografie, kde si jako řekneš, ale tohle se mi fakt jako strašně povedlo, jsem na to hrozně pyšnej. No tak keď sa mám dostať k tomu, akoby fakt, že čo sa deje teraz aktuálne, tak to je zrovna tá Eva, ktorú sme mali 3 shows v Edene a tancovalo na stage 50 tanečníkov, čo sa nestalo podľa mňa nikdy v československej histórii, že by tancovalo 50 tanečníkov na takto veľkom stage. Bolo to intenzívne, ale bolo to krásne a som na to extrémne hrdý. Na každú jednu tú choreografiu, či to boli staršie pesničky, kde vlastne už ľudia poznajú nejakú tú melódiu, majú k tomu nejakú emóciu, každý má k tomu nejaký príbeh spojený a ja tomu musím vlastne na novo pridať nejaký nový šat, alebo naopak nové pesničky z nového albumu, ktorý vyšiel teraz v pondelok a ktorým ja som úplne musel nejak dať nový život, nový príbeh skrz ten pohyb práve, aby tí ľudia dostali nejaký pocit z toho, tým, že tú pesničku tam počuli prvýkrát v živote. Takže to bol to challenge, ale veľmi ma to bavilo a to vnímam ako veľký taký hrdý moment skrz tú choreografiu, že to sa mi fakt podarilo.